Nechápem, prečo o tomto nikto nehovorí, ale naša generácia, generácia Z, je najlepšia zo všetkých. Boomery, to je vojna. Generácia X, to sú naši rodičia a všetci vieme, v akej dobe vyrastali a žili naši rodičia. Ďalej, generácia Y, alebo ináč povedané, mileniáli, to je čistá trapošina. Potom sme samozrejme my. A nakoniec generácia Alfa. Táto generácia je slušne povedané v prdeli, ba priam v pucke, pretože my ako generácia Z sme sa narodili na prelome 90. a 0. rokov. Čiže podľa môjho názoru sa všetci zhodneme, že sme vyrastali v krásnej dobe. Keď sme chceli ísť von, museli sme sa všetci reťazovo pozbierať, napríklad tak, že sme zvonili na nejaký zvonček. Ten kokot šapatým nosom je doma. Prosím. Ďalej sme ako generácia vyrastali s najlepšími rozprávkami, aké sa kedy vytvorili. Tom a Jerry sú. Keď sme prišli do školy, tak sme sa cez prestávku rozprávali. A nie ako sa teraz tie šteniatá hrajú na mobiloch. Následne Vianoce boli o prekvapeniach ako autička, stavebnice, barbiny, lopty, hokejky. A nie drbnuté mobily, tablety alebo konzoly. Ďalej dovolenky. Tie boli o hradoch z piesku, čapaní sa vo vode, o zmrzline. A nie o storkách, postoch alebo reelsoch. A tak môžem pokračovať do nekonečna. Takže naše detstvo bolo dosť podobné ako trápnych mileniálov. Ale s tým rozdielom, že keď sme dostali ako také povedomie o reálnom svete, tak sa začal formovať internet, ako ho poznáme teraz. Tým myslím, že prišli sociálne médiá. A to vôbec nie je zlé, že toto všetko prišlo. Aspoň pre nás. Lebo my ako generácia vieme rozlíšiť reálny svet a mediálny svet. To napríklad generácia nad nami nevie. A generácia pod nami tomu nerozumie. Takže áno, generácia Z je najlepšia generácia zo všetkých generácií za posledných 60-70 rokov. Asi. Ale aj tak máme jednu chybu, čo nás ako generáciu poznačila a urobila z nás doživotné divné deti. Podľa mňa presne vieš, čo tým chcem povedať, ale ak chceš part 2, tak napíš do komentu Gen Z part 2 a rozoberieme si aj to, pretože v tom sa nájdeme úplne všetci. And I say